Cezhraničný projekt Leader Up, budovanie kapacít pre udržateľnú budúcnosť a cezhraničné partnerstvá, je zameraný predovšetkým na samosprávy a ich organizácie. Realizuje ho Centrum prvého kontaktu Michalovce v spolupráci so zahraničnými partnermi, Asociáciou projektových manažérov Jadro Ukrajina a regionálnym rozvojovým združením KIUT Maďarsko. Cieľom je vyškoliť samosprávam budúcich manažérov projektov. V prípade vyhlásených výziev, ktoré sú určené hlavne na investičné zámery pre samosprávy, tak dané samosprávy majú kapacitné problémy s vhodnými zamestnancami alebo pracovníkmi, ktorí by vedeli tie projekty napísať. Vidíme, že tie projekty, ktoré majú za sebou nejakú infraštruktúru, oni sú také. Slabá je argumentácia cez hraničného vplyvu. Chceme, aby sa partnerstvo medzi ukrajinskými, slovenskými a maďarskými obcami upevnilo. Projekt otvára cestu novej ére cezhraničnej spolupráce a posilňuje inštitucionálnu kapacitu 21 územných samospráv v pohraničných regiónoch Ukrajiny, Slovenska a Maďarska. Zo Slovenska sa môžu do projektu prihlásiť obce a mestá do 40 000 obyvateľov z Košického a Prešovského kraja. Uvítali by sme, aby tieto investičné projekty boli zamerané aj na cezhraničnú spoluprácu, kde vlastne by dokázali riešiť problém cezhraničného charakteru. Vzhľadom na to, že projekt bude trvať 12 mesiacov a do výberu sa dostane po 7 samospráv z každej krajiny, myslíme si, že nájdeme medzi tými samosprávami, ktoré sa projektu zúčastnia, tie, ktoré jednak dokážu nadviazať cezhraničné partnerstvo, pokiaľ ho ešte nemajú, a spoločne s partnerom na druhej strane hranice nájdú také spoločné myšlienky, ktoré vedia pretransformovať do projektu, ktorý sa v rámci našich školení pripraví a budeme čakať na vyhlásené výzvy, ktoré vlastne ešte do roku 2027 budú, na to, aby po vyhlásení výzvy sa vlastne už len na základe konkrétnych kritérií v danej výzve tieto projekty upravili a dokázali podať. Na webovom sídle www.ukrajina.sk je link na prihlasovací formulár, ktorý je treba vyplniť do 29. apríla. Ako projekt nemáme, máme človeka, máme ochotu. To znamená, vyplníme dotazník, v prípade, že bude spĺňať kritériá, tak áno, príjmeme danú samosprávu s danou myšlienkou do projektu nášho. Samosprávu to nebude stať nič, maximálne čas toho pracovníka, že nebude v práci, ale bude zúčastnený projektu. Po 29. sa uzavrie príjmanie tých žiadostí, kde budeme potom nejaké 2 týždne hodnotiť, tak, aby do konca mája sme vybrali všetky samosprávy, ktoré spĺňajú kritériá a ktoré sú ochotné sa projektu zúčastniť.